Gram pôdy, čo je asi táto štipka zeme, obsahuje 20 miliárd živých organizmov. Neverili by ste, ale aj o tie sa musí farmár starať. Vraj mu pritom pomôžu huminoidné prípravky, ktoré sú u nás úplnou novinkou. Že neviete, o čo ide? Ani my. Tak si to poďme vypočuť. Je to v podstate zmes fulvolových a huminových kyselín, kde je zastúpená v nejakých 3% mikroprvky, ktoré obohacujú tento roztok. Zabezpečuje v prvej rade lepší príjem živín, zabezpečuje rozvoj koreňového systému, má antistresové účinky na rastlinu, zlepšuje fotosyntézu. Pôsobí tiež povzbudzujúco na baktérie v pôde, o ktorých sme hovorili na začiatku. Zabezpečuje ďaleko lepší rozpad organickej hmoty, to znamená, vzniká tu humifikácia a hmota sa pretvára a teda zvyšuje sa podiel organickej hmoty v pôde. Pre farmárov je zaujímavé, že ho môžu aplikovať pri bežných úkonoch, ktoré robili doteraz. Všetkými dostupnými spôsobmi. To znamená, namáčajú sa hlúzy, zemiaky napríklad pred sadbou, namáčajú sa semiačka pred sadbou, paradajky, papriky a tak ďalej. Ďalej sa aplikuje pri samotnej sadbe, to znamená postrekom pod petu. Ďalej to je samotné zavlahovanie, či už to je kvapkové v skleníkoch, nebo sú to zálievky. A samozrejme, tak ako vidíme za mnou, práve aplikujeme postrekovačom na ozimnú pšenicu. Huminoidné prípravky sa hodia všade. Od zemiakov cez obilniny, repku, ovocné sady, vinohrady. Je to široká škála, takže záleží na každom, kde ho chce uplatniť. Aký prínos majú pre samotného farmára alebo záhradkára, ako zistí na rastlinách, že ich použil? Každopádne je to nárast výnosu. Podstatná vec je obmedzenie hnojenia, to znamená príjem z toho, že ušetrím na aplikácii hnojí, pretože lignohumát umožní ďaleko lepší príjem. A z hľadiska na tie antistresové vlastnosti, tak v prípade sucha nebo naopak zase záplav pomôže tej rastline ďaleko lepšie prekonať to obdobie, ktoré je pre tú rastlinu nepriaznivé. Nehrozia nejaké biologické rizika? V podstate žiadne. Je to čiste prírodná surovina. Je registrovaný aj v ekologickom poľnohospodárstve, to znamená, nehovoríme o žiadnych škodlivých látkach. Lignohumát sa vyrába v Rusku. Konkrétne je to priemyslová výroba, to znamená, tá látka pri akýchkoľvek dodávkach má zaručenú stabilnú kvalitu. Sa vyrába ako vedľajší produkt pri spracovaní papiera z drevnej hmoty.